Airport Sim. Tuto hru som dnes našiel. Pozerám, že máme tu demo. Poďme si ho vyskúšať. Zvládneme obhospodárovať lietadla na Zemi, zvládneme sa o nich postarať, zvládneme ich napojiť na centrály alebo všetky tie ich systémy, ktoré majú. Naučíme sa to počas dema. Uvidíme, vyskúšame, ale my poďme na to. Máme tu samozrejme tu demo. Máme tu jeden scenár, ktorý som si už vyskúšal, ale to bolo celé zle. Preto vám to musím ukázať. Je to nádherná hra, je to krásna hra, poďme na to. Načítava sa to extrémne rýchlo, čo som prekvapený, ale aj spokojný. Vypneme si samozrejme, sluchátka si dáme dole, však na čo si chrániť sluch, však. Viem, že budeme potrebovať tieto tu, kužele. A budeme potrebovať centrálu, GPU, nie grafickú kartu, GPU, centrálu. Použijeme stroj Toto tu je centrála, ktorá bude napájať lietadlo. Dokým vypne motor, zapne motor a všetky tieto veci. Skúsime si zobrať diesel. Dobrá práca. Zoberieme si túto centrálu. Musíme sa pripraviť, lebo keď lietadlo príde, tak už bude potrebovať hneď naraz veľa vecí. Má váhu centrála. Nepamätám si, ku ktorému stojanu príde, ale tak to je jedno. Predpokladám, že už je na Zemi. Stoj. Vypni to. Áno, už je tu. Pozrieme si cez tablet. Letadlo pristalo 21:15. Pristalo skôr, to sme v poriadku. Teraz potrebujeme mu zabezpečiť... Aha, on zaparkuje na trojku. Aby sme videli, kde je trojka. Je to zaujímavé. Ale on by mal prísť tu. Takže keď sa nemýlim, toto tu by mala byť trojka. Kontrolujeme si to počas mapy. Skontrolujeme si to cez mapu. Som pri trojke, dobre, takže by sa mal otočiť a zastaviť. Nemusím ho navigovať, on je frajer. Čo má čiarky na Zemi. Viem, že budeme ho potrebovať zabezpečiť proti posunu. To znamená, že si zoberieme tieto srandy na podvozky kolesa. Sú to nádherné veci, ktoré zabezpečia, aby lietadlo neušlo, tzv. Klíny pod kolesa. Jednoduchá vec, ja viem. Mohol by si ju zastaviť? Poďme. Aha. Napaď. Hluchí sme? Nie sme hluchí? No, poď už. Takže. Tu nás si to musíme zabezpečiť. Takže, takto a ešte jedné. No. Tak, dobrá práca. Teraz potrebujeme zabezpečiť, aby sa nikomu nič nestalo. Potrebujeme zabezpečiť priestor. To znamená tu, ľavý klik, tu, ľavý klik, ešte tu, ľavý klik, ešte, poď. Tu, ľavý klik, tu, ľavý klik, tu, ľavý klik. Paráda, toto by sme mali. Teraz potrebujeme mu nastaviť tzv. Bypass, aby nemohol tam hore čavo niečo zrobiť, aby lietadlo vedelo, že sa niečo s tým robí. Takže tu mu musíme založiť taký ten, neviem čo, jak sa to volá, ale určite ho tu musíš dať. To vyzerá kľúčik, ale dobre. GPU, to znamená, že našu veľkú grafickú kartu potrebujeme založiť, nastaviť. Štartuj. Máme naštartované, dobre. Poďme. Ale hučí strašne. A stoj, prosím. Takto. Odpojíme to. Vypneme motor. Dobre.
ideme na to. Potrebujeme naštartovať túto mašinu. Baterka je, potrebujeme, aby aj zhasla táto oranžová kontrolka. Naštartované, dobre. Potrebuje pár sekúnd, aby sa prebrala. Zatiaľ si musíme otvoriť túto srandu, kde musíme založiť konektor. Zoberieme si konektor, kábel, zapojíme ho. Dobre. Máme to všetko zrobené, OK. Takže teraz potrebujeme prepnúť mód, aby rozbehol generátor a aby to začalo vypúšťať von. Toto by sme mali. Teraz musíme dať informáciu pilotovi, že môže vypnúť lietadlo. To zrobíme cez jednotku. Pilot, APU a môžeš ho vypnúť. Paráda. Je to zrobené, môžeme ho odpojiť. Neviem prečo, ale že vraj ho môžeme odpojiť. To znamená, že ho prepneme, nepotrebujeme, aby nás to skopalo, odpojíme, zavreme, odstavíme, zavrieť budu. Hotovo. Dobrá práca. Pozrieme sa, čo máme zrobiť ďalej. Connect GPU Barcelona. Dobre, ale to máme tamto lietadlo. Overíme si to pre istotu. Máme toto lietadlo musíme pripraviť na odlet. Poďme na to. Toto tu musíme naspäť pripojiť a štartovať. A odchod. No to je rýchlosť, ne? No poď. Tamto lietadlo nám zrejme bude dlhšie stať tu. Ako všetci vieme, vždycky z pravej strany je servisná časť lietadla a z ľavej strany je časť pre cestujúcich. Odpojíme. Takto. Zapneme a štartujeme. Kontrolka zhasnutá, máme 15 sekúnd na to. Kde je? Tu je. Toto otvoríme. Zoberieme kábel. Pripojíme kábel. Zatiaľ sa nám to rozbehlo, samozrejme. Prepnúť na run. Hotovo. Toto by sme mali. Teraz musíme dať jedine pilotovi vedieť, že môže ísť a tá preč. Takže 1. Hej, Mr. Pilot. Aha, však vypnuté to má, čiže musí to zapnúť. Percenta nabehujú, to je dobré. Teraz keby sme to odpojili, asi by sme mu celkom dosť rozhádzali systém v lietadle, ale tak však to nevadí, ne? Aspoň nám nie, my budeme v bezpečí na zemi. Ale dobre. Musíme si dať pozor na to. A už budem môcť ísť. Asi ide prázdny, lebo ani mi nehovorí, že by som mal zobrať toto tu. Ale tak uvidíme. Strašne sa mi páči grafika tejto hry. Je to také... Vidno, že je 9:45 večer. Hej. A ten kľud, pohoda. Samozrejme, že takto máme sluchatka. V pohode. Sluchatka sú fajn. Ja pozerám, že aj takto celkom dosť počuť. Ale keď to vypneme, tak je to hluk strašný. Dobre. Veľmi sa mi páči táto hra. Dúfam, že sa vám to bude páčiť a že ju kúpime a vyskúšame. Aha, už to môžeme aj odpojiť. To znamená, nepotrebujeme, aby nás to skopalo. Takže najprv vypneme output, prepneme toto. Toto odpojíme. Vrátime. Budku zavreme. Puf. Zavri.
Dobre, a teraz musíme čo? Vyčistiť tento. Dobre. Ale najprv mu dáme asi nejaký ten, nejakú tú možnosť, aby mohol... Toto odpojíme. Dobre. Čo potrebujeme ešte? Remove clock a cleaning area. Dobre, takže najprv odpratáme toto tu, nepotrebujeme, aby nám to lietadlo tu na neviem čo, rozflakalo. Dáme toto preč. No poď. Sú to asi dosť hlučné stroje, keďže ešte aj cez sluchátka to počujeme, ten ráchod. Dobre, takže zoberieme 1, 2, 3. Poď, bežkaj. 4, 5, 6. Maximum, čo sa dá tam dať. Akože do ruky, na kopečku. Odobereme kliny spod kolies. 1, 2, 3. To by bolo dosť nebezpečné tu stať. Iba je. Hurá, hotovo. 12 minút. Dúfam, že sa vám to páčilo. Dúfam, že táto hra bude mať u nás poriadny úspech a môžeme pokračovať v ďalších misiách, scenároch. Takže ďakujem vám pekne za pozornosť. Ja som si to užil. Dúfam, že sa vám to páčilo. Mne sa to veľmi páči a vidíme sa pri ďalšom videu. Ďakujem za pozornosť. Čau.